Vydejte se s námi na Festival populární vědeckých filmů AFO. Potkáme se na projekcích, přednáškách, diskuzích, koncertech a dalším programu pro diváctvo všech generací. Akreditace zdarma a další informace najdete na afo.cz. Těšíme se na viděnou v Olomouci od 23. do 28. dubna. Je pátek 12. dubna, posloucháte Studio N, tady je Vítek Svoboda. Dnes o tom, co je zač kreativita. Koncept kreativity, jak jej chápeme dnes, vznikl v poválečných Spojených státech jako reakce na kulturní, politické a taky ekonomické požadavky doby. Co kreativita znamená dnes a proč se z ní stal kult? Zeptám se redaktorky deníku N, Karolíny Klinkové. Karolíno, vítej, ahoj. Ahoj, Vítku. Kájo, je pátek, je hezky, ideální čas si definovat kreativitu. Co je to kreativita, Karolíno? Začneme z ostra. Trošku, ano. A prvá odpověď asi bude na dlho už rovno. Prečo reagujem tak, ako reagujem na tú otázku? My sme vlastne o tejto otázke hovorili so Samuelom Franklinom, to je kultúrny historik, výskumník, ktorý pôsobí v Holandsku. A on o koncepte kreativity, tak ako ho chápeme dnes, napísal knižku a my sme sa bavili spolu o tej knižke. No a jedno z tých najväčších úskalí aj v tej knihe a aj vlastne v našom rozhovore bolo vôbec nejak pomenovať, čo to tá kreativita je. Preto sa smejem, keď sa to pýtaš rovno takto na úvod. On je presvedčený o tom, že kreativita je vlastne dneska koncept, ktorý je strašne mnohoznačný. Má strašne veľa obsahov, ktoré si možno často ani neuvedomujeme. My ho používame dosť tak ako keby možno bez nejakého väčšieho premyslenia. Myslíme si proste, že to je niečo asi teda dobré, správne a tak. Ale že ako tie obsahy reálne si pre seba až tak veľmi nepomenujeme. No a my sme sa nakoniec dopracovali teda k nejakým viacerým obsahom, ktoré by to slovo teda mohlo v sebe zahrňať. Prvá vec je, že pod kreativitou si môžeme predstaviť nejakú ľudskú schopnosť, nejakú osobnostnú črtu alebo nejakú kognitívnu schopnosť, schopnosť prichádzať s novými vecami, ak to mám veľmi, veľmi zjednodušiť. Potom tu máme ale nejaký sociálny kontext. Môžeme napríklad povedať, že existuje nejaká kreatívna štvrť alebo kreatívne prostredie. A tu sa väčšinou, táto predstava sa väčšinou spája s nejakou ako keby slobodou myslenia alebo nejakým umením, ak sa bavíme o tých kreatívnych štvrťach. Tým sa dostávame k umeniu samotnému. Pod kreatívnymi ľuďmi si predstavujeme často umelcov, ale nielen hociakých umelcov. Sú to väčšinou umelci, ktorí sú nejakí inovatívni, ktorí premýšľajú inak ako ostatní, robia možno také ako keby na prvý pohľad zvláštne veci, pre niektorých málo pochopiteľné veci. Nie sú to umelci, ktorí sa napríklad venujú ľudovej tvorbe, tradičnému umeniu. Zároveň ďalší paradox. Není to len umenie. Môžeme o kreatívnych ľuďoch hovoriť aj napríklad v technologickom priemysle, nejakí ako vývojári alebo nejakí ako mysliteľia v tejto oblasti. No a posledný nejaký obsah, ktorý tam, o ktorom sme sa bavili, je nejaké prepojenie sebavyjadrenia a produktivity. Opäť možno spomeniem umenie. Keď máš umelcov, tak niečo vytvárajú, to je tá produktivita, zároveň ale vyjadrujú seba samého. Takže je to nejaký proces, pri ktorom ty vytváraš a zároveň seba samého vyjadruješ. Je to niterné a zároveň produktívne. Presne tak. Takže ospravedlňujem sa za takú dlhú odpoveď na začiatok, ale myslím, že to bolo treba trošku zoširoka dneska zobrať. Ja myslím, že to je výmluvné, že ten termín opravdu je tak, a to je možná téma toho dnešního rozhovoru, i toho vašeho rozhovoru, že je tak mnohoznačný a tak jako nejasný, možná až vágní, že je dobré na to upozornit. Já jsem nad tím přemýšlel, a kdybych měl dát synonymum kreativitě, já svoje vlastní, aniž bych toho googloval, tak bych asi dal podnětnost. Nevím proč, co si myslíš o mé verzi. Podnětnost, nějak jako podnětný myšlení, rozumíš mi, nějaký nový úhel, něco, co tě nenapadne na první dobrou. Tak to je moje představa kreativitě. Což zase ale možná další jenom do seznamu těch významů. Já přemýšlím, co napadne mě. Mně napadne jako tvorivost. Že to je vlastně úplně to, co se mi spáje, že to je vlastně to isté slovo. A možno to ta tvorivost je víc jako keby o tom produkování právě. To je zajímavé, že vlastně trochu jinak se na to. A ty produkuješ. Ano. Tady v téhle situaci. Kde se ten termín vzal? Možná nám napoví něco jeho historie.
je. Uh-huh. To bola vlastne pre mňa, to bol možno dôvod, prečo som sa vôbec do tej témy púšťala. Ja som narazila na tú knižku Samuela Franklina a on vlastne už na tom prebale knižky sa píše, že kreativita je vlastne hrozne prekvapivo nový koncept. Je to slovo, je to termín, ktorý sa začal používať až v 50. rokoch, to znamená v povojnových rokoch a to konkrétne v Spojených štátoch. Dovtedy tento termín neexistoval, dovtedy sme ho nepoužívali a až odvtedy vlastne o kreativite premýšľam. To je pro mňa úplne šokující, že to je tak mladý termín, něco, co mne ani nenapadlo, že by mohlo někdy neexistovat, teda myslím to pojmenování. Mm-hmm. A kdo ho vymyslel, nebo jako, kde se vzal ten termín? Mm-hmm. Samuel Franklin, kulturní historik, hovorí o dvoch skupinách ľudí, ktoré sa veľmi zaslúžili o to, aby ten termín nejak vôbec vznikol a aby sa začal používať. Prvou skupinou boli psychológovia a druhou skupinou boli pracovníci v reklame. A tu je dôležité si možno trochu ako keby rozobrať, že v akom, o akom čase sa bavíme, čo to bolo za dobu v Spojených štátoch a tak. To spoločenské nastavenie v tej dobe bolo veľmi ako definované takým určitým konfliktom medzi dvoma myšlienkami. Jedna myšlienka je nejaká myšlienka slobody, vyjadrenia ako individualizmu, slobodného myslenia. A druhá myšlienka, to bola doba vlastne, kedy vznikala masová kultúra, kedy sme videli ako náraz nejakých ako veľkých korporácií, veľkých firiem. Takže tieto dve myšlienky vlastne v tom kultúrnom prostredí Spojených štátov 50. rokov boli v takom ako neustálom nejakom konflikte. A tieto dve myšlienky práve zohrali veľkú rolu aj pri tých oboch skupinách, o ktorých hovorím, aj pri psychológoch, aj pri pracovníkoch v reklame. Pri tých psychológoch je dôležité tiež, že vlastne veľmi veľa toho fundingu, tých financií získavali od vlády, od niekedy aj od armády. A oni vlastne tým, že ten odbor chcel vlastne preukázať, že dokáže byť ako nápomocný, tak vlastne budoval výskum, ktorý podporoval to kreatívne myslenie v kontexte práve studenej vojny 50. roky. Takže nejaké kreatívne ako pomenovanie tej kreativity znamenalo prichádzanie s novými myšlienkami aj na politický boj. Hmm. Takže americká vláda chtěla kreativní, chtěla inovativní hlavy, chtěla zjistit, kdo ano. Může vymyslet kudy tak. Dál. Takže proměněnom, takže když to navršíme, když vršíme teda ty významy, tak další význam je politický. Rozumím. Kreativita je politická. To si můžeme potom možno ještě ďalej rozobrať. Ještě dopovím myšlienku. No, takže to byli prostě psychologové a potom druhá skupina byli pracovníci v reklame. A tam je zase zaujímavé pozorovať to, ako oni vlastne použili ten termín kreativita, ten vôbec koncept, tie významy na to, aby tak trošku seba samých očistili v očiach verejnosti, pretože to bola doba, kedy vlastne ten reklamný priemysel schytával kritiku za to, že vlastne tvorí nejaké umelé túžby u ľudí, vytvára umelé potreby. A teraz vlastne tá kreativita, to spojenie toho seba vyjadrenia s tou produktivitou im umožňovala nejak sa tak ako rehabilitovať v očiach tej verejnosti. Ukazovali, že áno, my síce podporujeme ten trh, ale zároveň sme predsa kreatívni, sme tvoriví, prinášame nejaké ako inovatívne myšlienky a zaujímavým spôsobom a tak. Takže veľmi, veľmi zrýchlika takto nejak. Poličtilo to marketing. Trošku. Ale to je opravdu zaujímavý. No ona je pravda, že bez kreativní hlavy, bez hlavy, která vymyslí, jak prodávat nějaký produkt, jak ho prezentovat, jak lidem říct, že ho chtějí, tak bez toho by ten trh asi blbě fungoval, nebo reklamy minimálně. Takže tady vidíme jasně, že ten pojem kreativita je opravdu od niterného zážitku, kdy já nevím, já sám, který jsem si někdy dělal hudbu, sedím doma ve 4 ráno a vytvořím si nějakou písničku po marketéry, kteří prodávají iPhony. Ano. Veľmi si to vlastne zjednodušil moju veľmi obsiahlú odpoveď na prvú otázku. A to je práve to, co problematizuje Franklin? To, jak široký je ten pojem, jak do neho vlastne strčíme úplne všechno? Áno, vlastne áno. Tu je dôležité vlastne povedať, že to není o tom, že ten Franklin by tvrdil, že kreativita je vo svojej podstate zlá, alebo že ľudia, ktorí sú kreatívni, alebo o sebe hovoria, že sú kreatívni, že oni sú zlí. Vôbec nie. On je vlastne v mnohých tých obsahoch, on aj má rád tú kreativitu. Sám sa ako nachádza v tých rôznych veciach. Má rád nejaké ako tie intenzívne, nejaké seba vyjadrujúce zážitky, má rád umenie. On to všetko má rád a není to o tom, že by tvrdil, že to všetko je vlastne ako hlúposť. Čo on problematizuje, je to, že si málo kedy vlastne uvedomujeme
aké všetky tie obsahy to môže so sebou niesť. Problematizuje to, že často si o kreativite myslíme, že nás nejak spasí, že je to vlastne tá najväčšia hodnota, ktorú môžeme pozorovať u seba a u iných a v spoločnosti. A on je presvedčený o tom, že existujú aj iné hodnoty, ktoré sú dôležité, na ktoré by sme nemali zabúdať a teda, aby sme si možno niekedy viac uvedomovali, o čom všetkom vlastne hovoríme, keď hovoríme o kreativite. A co je to za hodnoty, ktoré Franklin říká, že opomíjíme, když myslíme na kreativitu? Mm. On spomínal hodnoty, ako je solidárnosť, empatia alebo starostlivosť. A to je možno niečo, ty si sa pýtal pred chvíľkou, že či je kreativita politická. Mm. A myslím si, že tieto hodnoty a to, ako my sme sa vlastne o nich bavili, spolu súvisí s tou politikou dosť. On vlastne spomínal, že prepojenie tej politiky a kreativity vidí na rôznych úrovniach, ale jedna z tých rovín je napríklad tá, že vieš, často hovoríme, že žijeme v nejakej ako dobe plnej víziev, nejakých akože bezprecedentných situácií, čo je v mnohom asi pravda. Akurát, že on dodáva, že my si často predstavujeme, že na to, aby sme tie výzvy teda vyriešili, tak potrebujeme tie kreatívne riešenia. A on hovorí, že no ale my tie kreatívne riešenia už dávno máme, len možno sa nám ich úplne nechce vlastne dodržiavať, možno sú príliš drahé, možno nie sú príliš populárne. A práve premýšľanie nad kreativitou ako tou najväčšou hodnotou vlastne dáva do kúta tie riešenia, ktoré už sú dávno na stole. Zároveň robí často vlastne hrdinou tej budúcnosti a tej bezprecedentnej doby. Tých hrdinov robí z nejakých ako jednotlivcov, ktorí prídu s tou kreatívnou myšlienkou. A pričom on je presvedčený o tom, že práve tá solidarita, práve tá empatia, práve tá starostlivosť, tie ďalšie hodnoty môžu byť vlastne v tom boji proti tým nejakým veľkým výzvam možno v niečom ešte oveľa dôležitejšie. Takže áno, to je vlastne prepojenie tej politiky a kreativity a tých ďalších hodnot, o ktorých sa bavíme. Je pravda, že vidím každý den jinou self-help book, jinou knížku, která nám říká, jak být kreativnější a lepší jedinec a podobně, ale vedle toho se vidím každý den nový a nový problém. No, možná je to tím, že dělám denní podcast o problémech světa. Zaujalo mě, že ty říkáš, že do 50. let tenhle termín neexistoval. Jak to mám chápat? Jako opravdu jsme do té doby, jak jsme tomu do té doby říkali? Mm-hmm. To je správná otázka. Je úplne absurdné tvrdiť, že obsahy, o ktorých sa bavíme, neexistovali. Je absurdné tvrdiť, že neexistovalo nejaké originálne myslenie alebo nejaké sebavyjadrenie. Alebo schopnosť prichádzať s novými vecami. To všetko samozrejme existovalo. To není o tom, že by sme až v 50. rokoch začali byť tvoriví. Je to o tom, že sme tým veciam hovorili inak a že neexistoval balíček, ktorý sme vlastne zabalili do tohto ako jedného termínu. Každá z tých nejakých schopností alebo nejakých tých, každý z tých pohľadov mal nejaké svoje vlastné meno, vlastnú filozofiu, vlastnú históriu. Sú to termíny ako originalita alebo genialita. To má veľmi veľkú filozofickú históriu. Vynaliezavosť, dôvtip, sebarealizácia. To všetko sú proste termíny, ktoré sme používali a v tých 50. rokoch, čo sa akurát stalo, je, že sa to všetko vlastne scuklo dokopy a začali sme to vnímať ako nejakú jednu entitu. Hmm. Takže jsme spojili různé atributy lidské činnosti, povahy do jednoho termínu. Jak se pak ten termín šířil světem? Rozumíš, to je opravdu globální fenomén v tuhle chvíli, to není rozhodně záležitost Spojených států. Mm-hmm. A o tomto jsme se bavili. Ano, keď se pozrieš na naše kulturné prostředí, veď my všetci například brainstormujeme z času na čas. Alebo existují přesně nějaké kreativné huby, kreativné priestory, kreativné profesie. Napríklad. Ano. To všetko sú veci, ktoré svoj pôvod naozaj majú v tej debate Spojených štátov. Franklin má jednu celú kapitolu o brainstormingu, napríklad. To bolo pre mňa úplne fascinujúce čítanie. Takže je to nejaký proste fenomén, ktorý sa tak ako pozvolna šíril po celom svete a dneska už o ňom naozaj môžeme hovoriť ako o transnacionálnom. Dôležité je ale podotknúť aj to, že vlastne v každom tom kultúrnom prostredí má nejaké svoje špecifika a nesnažím sa tým povedať to, že tak ako to vzniklo v Spojených štátoch, tak sa to len proste šíri akože úplne všade a tak presne isto to vyzerá všade vo svete. Proste v každom kultúrnom prostredí to nejakým spôsobom sa moduluje podľa toho, o akom prostredí sa bavíme,
Ale ano, je to fenomén, o kterém můžeme přemýšlet jako transnacionální. Hmm. Když přemýšlím nad tím, které období v české historii vnímám jako kreativní období nebo boom kreativity, tak si asi vybavím 90. léta. Úplný bizar. Všichni si dělají, co chtějí. Televize dělají úplně šílené věci. Celý je to vlastně jeden evidentně první nápad, který někoho napadl v aplikovaný do praxe. Pořád jako rande, všechny ty bizáry, které teďka můžeme sledovat na YouTube, to byl asi velký výbuch kreativity. My jsme se o tom trošku bavili právě s Franklinem. Ja som mu hovorila, že by som si strašne rada prečítala knižku o tom, ako vyzerala kreativita a ten fenomén, celý ten koncept v postkomunistických krajinách. Hmm. Myslím si, že by to mohol byť úplne iný príbeh vlastne v niečom. No jasne, no. Zároveň akože presne, že vidíš, že aj my hovoríme o kreatívnych profesiách a kreatívnych nejakých huboch a brainstormingu, takže ako vidíš tu nejaké to odzrkadlenie toho všetkého, ale veľmi, veľmi by ma zaujímal vlastne nejaký výskum histórie toho konceptu práve v krajinách, ako sú naše. Je taky pravda, že bych čekal, a ty jsi to teda i zmínila v tom rozhovoru, že slovo jako kreativita bych měl spojené s 60. lety, s nějakým obdobím svobody, uvolňování se. On to dává do spojitosti s 50. lety, tedy právě s konzumem, s tržní ekonomikou. Je tedy kreativita ekonomický termín? Komplikovaná otázka. On povedal na ňu vlastně odpověď, že já jsem se ho spýtala, formulovala jsem ji trošku jinak, že či je kreativita nutně ekonomický koncept, nutně spojený s trhom. A on mi odpovedal hrozně vlastně vtipným způsobem, že podle něho žiaden termín nie je nutně nějaký, že je takým termínem, ako ho vlastně vytvorí ľudia, ako ho, do jakého kontextu ho vlastně vložia. Tak to bylo jako úsměvný moment trošku jako filozofického charakteru. Ale aby som odpovedala na tu tvoju otázku, on se domnívá, že existují ľudia, ktorí kreativitu vnímajú ako úplně odtrhnutú od ekonomiky, od trhu. Ľudia, ktorí sú presvedčení o tom, že to je naozaj o tom ako úprimnom sebavyjadrení a nevidíš v tom vlastne žiaden ekonomický rozmer. On sa domnieva, že táto predstava je mylná a domnieva sa, že je mylná preto, lebo sa díva na tú históriu toho konceptu, díva sa na to, ako vznikol, díva sa na to, kto za ním v tom prvom rade stál, v akom kontexte vznikal, díva sa na tú reklamu, díva sa na ten výskum, ako vlastne za tie 10 ročia plynul. A je presvedčený o tom, že tú ekonomickú stopu, tržnú stopu z toho konceptu proste nedokážeš vyňať. Že to, ako nad ňou premýšľame už od vzniku toho konceptu, proste prepája naše súčasné premýšľanie nad ekonomikou a nad kreativitou proste dokopy. Ak by som ti mala dať možno nejaký konkrétny príklad. Bavili sme sa napríklad o kultúre ako pracovného prostredia. Aj dnes myslím si, že je celkom bežné aj tu v našom kultúrnom kontexte, že premýšľame nad prácou ako nad nejakým presne ako spôsobom aj seba vyjadrenia. Že ako počuješ takéto presvedčenie, že práca ťa má baviť. Kreatívny je ten, kto pracuje od, neviem, nie od 9. do 5., ale dá si tú nočnú šichtu, kedy teda tvorí v noci a všetci už spia a to. Takže to je napríklad jeden nejaký motív, ktorý myslím celkom pekne ukazuje, že v čom konkrétne tá naša predstava o tej kreativite a ekonomike veľmi pekne vlastne idú dokopy. No, tam je tiež spousta rozporů, ty jsi to i pojmenovala s ním, že to je vlastně řada paradoxů celé, jo, to jsou věci, které jdou vyloženě protichůdně. Co mě z toho vyvstává za protichůdnost jako největší, je právě moje představa o kreativitě jako o podnětném, nějakém jako svobodném přemýšlení a produktivita. Jo, ta vlastně tendence produkovat, tendence vyrábět, tendence být k něčemu na základě toho, že pracuju a něco vyrábím. Takže může být kreativita neproduktivní? Nemôže byť kreativita neproduktívna. Je to previazené nádoba. My sme sa bavili o jednom príklade, že predstav si, že sedíš pod stromom a medituješ. Akože nepovedal by si, že si kreatívny. Ty sa vtedy venuješ vlastne len jednej zložke toho celého. Ty sa venuješ tomu seba vyjadreniu alebo nejakému seba poznávaniu, alebo ako keby vstupuješ do seba, vyjadruješ seba. Ale chýba tam tá produktivita. A to je dôvod, prečo by si o sebe nepovedal, že si v tej chvíli kreatívny. Proste ak tam chýba tá jedna zložka, tak už to kreativita
podle Franklina nie je. No, což pro mě je vlastně zásadní zjištění. A taky zásadní otázka, může být kreativní každý? Je to jako univerzální schopnost nebo nějaká výsada, něco trošku elitářského? To je jeden vlastně z těch dalších paradoxů, které se v té historii kreativity objavují. Jeden z mnohých a mnohých. Sú rôzne prístupy, akože máš naozaj presvedčenie, že kreatívny môže byť úplne každý a presne ako prídeš do knihkupectva a vidíš miliardu knih o tom, ako tú svoju vlastnú kreativitu nejak vlastne v sebe ako posilniť. Zároveň tu máš stále nejakú možno predstavu o tých kreatívnych umelcoch, ktorí sú tak trochu ako výnimoční a vedia sa vyjadriť inak ako ostatní. Takže... A vlastne si veľmi, tady máme veľký kult ako celebrit a osobnosti, ktoré považujeme za kreatívni. Rozumíš? Vlastne celý Hollywood. Všechno, vlastne tady ten, to je každý rok, jedeme od jedných Grammys ke druhým, od Oscarů ke Zlatým globům, všichni sa na ně díváme, všichni je fotíme, všichni je řešíme. To sú vlastne kreatívni lidé, ktoré my jako zbožňujeme a pořád na ně koukáme tím směrem. Podľa mňa tam je ako keby ďalší paradox v tom, že mnohé z týchto vecí nevnímaš ako ultra kreatívne. Podľa mňa ako naozaj kreatívny film z tých všetkých nejakých ocenených filmov, nepovieš to o každom. Že existuje množstvo práve že ako hviezd a množstvo nejakej tvorby, ale o málo ktorej povieš, že je naozaj kreatívna. Aspoň to je môj dojem. Aspoň ja by som povedala o málo z tých vecí, že sú naozaj kreatívne. Franklin je historik, na kreativitu se podíval tedy z pohledu historika a ty jsi mu položila podle mě velmi zajímavou otázku, protože my se logicky nacházíme v nějakém momentu historie, když to nám teď tak třeba nepřipadá, tak jaké místo bude v historii kreativity zastávat současnost? Toto se ho zeptala, co ti odpověděl? Odpovedal mi, že si myslí, že ten úplný pík, to úplně vystupaně té kreativity do té největší éry svoje slávy už pominulo. Že keď sa napríklad pozrel na pramene, na knihy, na používanie slova kreativita v anglicky písaných knihách, tak už od 0. rokov to slovo klesá. Od 50. rokov tam bol ten nárast, 50. 60. roky obrovský nárast a potom to tak ako pozvolne trošku klesalo a tie 0. roky sa stali vlastne takým prepadom. On si teda myslí, že tú najväčšiu slávu už kreativita zažila a zdá sa, že ľudia začali znova používať nejaké iné výrazy, iné slova pre to, o čom všetkom sa tu bavíme. Možno originalita, možno vynaliezavosť. Proste to, čo chceš pomenovať, pomenuješ ako presnejším spôsobom, než tým všeobjímajúcim slovom kreativita. Takže to je možno jedna vec, ako by si možno mohla história pamätať túto dobu, že už to šlo trošku dole s tou kreativitou a s tým termínom, nie s tým obsahom samozrejme. Spomínal to, že si myslíš, že história si bude túto dobu naozaj pamätať ako tú, ktorá tú kreativitu veľmi, veľmi spájala s prácou. Veľmi silno vníma ten narratív o tom, že nás tá práca má baviť a v tej práci máme byť kreatívni. Zároveň tvrdí, že už aj tu si všíma trošku taký nejaký ako posun. Kto vníma možno nejakú väčšiu, širšiu debatu o pracovnom prostredí, kultúre, práce vôbec. Tak to už možno zaznamenal, proste ľudia čoraz častejšie hovoria o tom, že nechcú tej práci podriadiť všetko a možno nejaké iné zdroje tej originality, tvorivosti hľadajú už mimo nej, že už to nemusia spojiť nutne s tou prácou. A tretí motív, ktorý spomínal, sú práve kreatívne profesie. On hovorí, že dneska pod termínom ako kreatívny job, kreatívna profesia, vidíme vlastne úplne všetko od novinárov, spisovateľov, pracovníkov v reklame, influencerov, vývojárov počítačových hier, nezávislých umelcov. Proste veľmi zvláštny mix veľmi rôznorodých ľudí a on je vlastne veľmi zvedavý na to, akým spôsobom budeme ďalej rozprávať o tejto skupine, či vôbec ako nejakú skupinu budeme vnímať alebo nie. Ale myslím si, že v tejto chvíli je to taký ako dôležitý motív v tej debate. To je fakt zajímavý. Je to skupina lidí nebo je to něco, co je v každém? To znamená logicky, to nemůže být skupina lidí. Fakt zajímavý. Děkuji, že tohle téma přinesla do mého života. Franklin zároveň mluví o kultu kreativity, tak se tak jmenuje jeho kniha. Což kult, to nezní jako pozitivní jev. Jaké má kreativita tedy stinné stránky? Nebo proč je kultem?
On tu knižku nazval Kult kreativity z časti z nějakých přesně marketingových důvodů. Kreativní název. Kreativní název. Potřeboval ju trošku možno odlišit od všetkých tých dalších tisícov knih o tom, ako máš byť ty kreativnější. Možno trošku potřeboval prostě provokovat, jako je to jeden z tých důvodů. A i to sám tak vlastně pomenováva. Není to nič, za čo by se nějak hambil. Prečo ju nazýva kultom? Nazývajú kultom preto, lebo podľa neho kreativita naozaj získala nejakú až božskú, talizmanickú hodnotu. Stala sa niečím, čo tak nejak ako uctievame všetci. Všetci si o tom myslíme, že to je skvelé. Málo kto sa spýta, čo to vlastne je. A zároveň tú kultovosť vidí v tom nasledovaní, ako keby tej myšlienky do budúcna. V tom, že veríme, že nás spasí, veríme, že nám prinesie odpovede. Veríme, vlastně veríme úplně všetkému, co ta kreativita, co si pod tím představíš a málo kdy se opýtaš, co to vlastně je. Je pravda, že pokud tedy přistoupíme na to, že kreativita je zboštělá, tak Boha se neptáš, co je. Boha se neptáš, proč dělá, co dělá. Boha prostě následuješ. A věříš mu. Věříš mu, přesně tak. Takže spochybňovat nebo přistupovat kriticky k takhle rozšířenému termínu, který je všude, je asi velmi zdravá věc. Co by nám tady přineslo, kdybychom si odboštili kreativitu? Jako myslím společensky, anebo klidně i na individuální úrovni. Asi pravděpodobně bychom se začali všímat, že možná lékem je ta solidarita a ta empatie a tady tyhle ty věci. Na té společenské úrovni určitě. Myslím si, že by nám to dalo priestor ako keby premýšľať nad tým, že čo sú možno nejaké správne odpovede na ťažké otázky, ktoré si kladieme. Možno by sme ich hľadali proste niekde inde, alebo by sme si ich všímali niekde inde. Na tej osobnej rovine pre mňa minimálne, čo mi to prinieslo do života, je, že som začala premýšľať nad vecami, ktoré som vôbec nevnímala doteraz. A začala som si klásť hrozne také zvláštne otázky pre mňa. Vlastne všetky otázky, o ktorých sa aj dneska bavíme, sú pre mňa otázkami, ktoré som si nikdy predtým v živote nekladla. A minimálne z tohto ohľadu to pre mňa bol vlastne veľmi prínosný rozhovor. Intelektuálne a nejak ako zvedavosťou sa proste dívam viac na tie veci. A myslím, že na tej individuálnej úrovni myslím si, že dôležitý motiv je naozaj tá práca. Uvedomiť si, ako veľmi je spätá naša predstava kreativity s tým, že spojíš práve to sebaviedrenie s tou produktivitou a už to uvedomenie si myslím, že v tom živote jednotlivca je vlastne hrozne zaujímavý moment. Pretože v tej chvíli sa ty môžeš začať pýtať, že ako to ty vlastne chceš. Redaktorka deníku N Karolína Klinková byla hostkou Studia N. Moc ti děkuji, Karolíno, měj se hezky. Ahoj. Děkujem, Vítku, ahoj. Čau, jdu vymyslet nějaký kreativní titulek. Následuje krátká reklamní pauza. Za chvíli jsme zpátky. Cirk Laputika slaví 15 let. Oslavte je s námi a přijďte na okamžik. 30 akrobatů, 5 hudebníků a 15 let umění Cirku Laputika v jednom představení. Okamžik. Od 2. do 25. května v Azylu 78 na výstavišti Praha. Vstupenky na představení na laputika.cz. Demokracie je na ústupu. Ve světě přibývá zemí, kterým vládnou autoritáři. V demokratických režimech už nežijí obyvatelé třetiny států světa. Dá se tento trend ještě zastavit? Proč lidé u volebních uren dobrovolně odevzdávají svůj osud do rukou autokratů, kteří prahnou po neomezené moci? A jak bude vypadat Evropa za 10 let? Zveme vás na další živé natáčení podcastu Studio N, tentokrát v pražském divadle X10. V kalendářích už si teď můžete zaškrtnout datum 18. dubna a čas 19 hodin. Naše pozvání přijal ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák a pokračovat budeme také debatou s válečnou reportérkou deníku N Petrou Procházkovou a ruským blogerem žijícím v Praze Timurem Kirévem. Vstupenky můžete koupit v síti Go Out. Odkaz na ně najdete třeba na našem Instagramu Studio N Podcast. A teď už jsou na řadě zprávy, které by vás dneska neměly minout. Dnes začínají jednotné přijímací zkoušky na čtyřleté maturitní obory. Druhý termín je vypsaný na pondělí. Meziročně se k jednotné přijímací zkoušce na čtyřleté obory a nástavby přihlásilo asi o 4 000 uchazečů více než loni.
Zvýšení příspěvků na péči pro lidi se zdravotním postižením dnes schválila sněmovna podle koaličního návrhu. Úpravy opozičních hnutí ANO a SPD o razantnějším růstu části dávek zamítla. Předseda antimonopolního úřadu Petr Mlsna byl na svatbě vlivného advokáta Martina Janouška. Jeho kancelář před UOHS zastupuje významné klienty, například Pražský dopravní podnik. Více na deník.cz. Česko podle prezidenta Petra Pavla připravuje bilaterální bezpečnostní dohodu s Ukrajinou. Uzavřena by mohla být v květnu nebo v červnu. Pavel o tom informoval po jednání na summitu iniciativy Trojmoří. A Evropský soud pro lidská práva vydal zlomový rozsudek. Poprvé dal Mezinárodní soud zapravdu ekologickým aktivistům žalujícím stát, že nedostatečně plní vlastní závazky v boji s klimatickými změnami. Podobných verdiktů na státních úrovních už je více. Detaily se dočtete na našem webu. A na závěr ještě něco, co mě zaujalo a možná by mohlo i vás. Sice se snažím v posledním, dejme tomu roce, spíše klikat na unfollow, snižovat počet lidí, které sleduju na sítích a ubírat na věmech, které zabírají místo v mém přetíženém mozku. A věřím, že to tak má možná i spousta z vás. Proto se snažím šetřit tipy na cokoliv, co se objevuje na sociálních sítích. Dneska to ale bude jinak. Kristýna Roháčková je skvělá kulturní recenzentka, publicistka, kritička, kterou můžete znát z Českého rozhlasu, píše na iRozhlas a tak. Jako takový svůj vedlejšák, vypadá to, že spíš pro zábavu, ale plní ho velmi, velmi svědomitě, má Instagramový profil Pokoukání, psáno Pokoukání, jak asi tušíte. Tam dává Kristýna, protože se s nimi setkává každý den, seriály, filmy, mikrorecenze, tipy, aktuality. Takže přes tenhle profil Pokoukání se dozvídám, co se děje v audiovizuálním světě. A protože, jak se ukazuje, Kristýna Roháčková má podobný vkus jako já, tak jsem tam našel spoustu věcí, které se mi nakonec líbily. Navíc je Kristýna Roháčková vtipná, takže to je takové další plus. Pokud vás baví filmy, seriály, určitě doporučuji kliknout a sledovat. Instagramový profil Pokoukání, to je můj dnešní tip. Naslyšenou v pondělí. Do kin přichází jedinečný dokument o jedné z největších osobností naší historie. Tady Havel. Slyšíte mě? Já jsem taková podivná kombinace samotáře. A zároveň jsem člověk takový velice společenský. Buďte opět blízko člověku, který nám všem chybí. Haló, jsem slyšet. Časozběrný dokument Tady Havel. Slyšíte mě pouze v kinech od 11. dubna. Možná bych poprosil Miloše ještě o jedno pivko.